vás opäť vítam tu na mojom kanáli Lívia ASMR. A chcem sa vám teda aj ospravedlniť, že dlhšiu dobu som nevydala žiadne video. Bolo to spôsobené hlavne tým, že som bola chorá. Mala som, by som povedala, že takú klasickú chrípku. Akurát, že mi trvala veľmi dlho. No tie pomery, na aké som zvykla. A preto nebolo veľmi vhodné zaťažovať hlasivky tým, že by som točila videá. Ešte aj teraz nie som úplne fit. Musím si ešte stále dávať nejaké sirupy na kašel a pastilky, aby ten hlas bol v pohode, ale povedala som si, že už vám nejaké video proste určite musím natočiť, lebo už mi to veľmi chýba. A dnes som si pre vás pripravila video, kde vám budem ukazovať moje obrázky a obrazy, ktoré som za posledné roky namaľovala. Ale musím teda určiť teda na správnu mieru, že nie som žiadny školený výtvarník a maľujem si len tak pre radosť. Ale musím povedať, že ma to veľmi baví. Mám pocit, že ma to baví čím ďalej, tým viac. A veľmi rada sa učím rôzne nové techniky a skúšam a experimentujem a zlepšujem sa. A veľmi ma to naplňa. Je to pre mňa určitá forma psychohygieny. Ale predovšetkým zábavy a kreatívneho vyžitia, ktoré niekedy dosť často veľmi potrebujem. Ako prvý tu teda máme tento okrúhly obrázok, ktorý, ak si spomínate, tak som maľovala na streame. Myslím, že to bol narodeninový stream minulý rok. Mala som narodeniny pred 2 dňami, ale bohužiaľ som sa necítila na to, aby som ten stream zapla. Takže mi to je trošku ľúto, ale ja verím, že si to nejako vynahradíme, možno nejaký iný deň. Čiže tu máme takéto obyčajné kvietočky. Na tomto obrázku sa mi veľmi páči. Predovšetkým tvár, ale aj tie farby. Páči sa mi, že tam nemám žiadne modré, zelené tóny, ale že to je čisto len také teplé, červeno, ružovo, oranžové. Neviem, či to na tom svetle je to práve pekne vidno. Ale tento obraz mám veľmi rada. A visí mi teda na stene spolu s ostatnými. Poďme sa pozrieť na ďalší. Taký celkom čerstvý obraz je tento, ktorý som maľovala pred mesiacom asi. A skúšala som teda rôzne ťahy štecami, rôznymi špachtlami, húbkami a inými materiálmi. A náhodnými ťahmi mi teda vyšli aj napríklad tuto dve rybky, alebo tuto vyzerá ako nejaký morský tvor, tu sú tiež rybky. Toto vyzerá ako taký morský koník.
jednom je teda taká letná kvetinová lúka. Taký celkom slnečný, veselý obrázok. V pozadí sú kopce a stromy. A druhý teda v rovnakom formáte, na ktorom je, neviem sa rozhodnúť, či západ alebo východ slnka, ale skôr asi západ. A tento konkrétne obrázok mám veľmi rada, lebo samozrejme bolo to všetko malované úplne detailnými malými štecami. A na to, že to bol taký pokus omyl, tak si myslím, že mi to celkom pekne vyšlo. A vždy, keď sa na tento obrázok pozriem, mám obrovskú radosť, lebo jednoducho sa mi to veľmi páči. A aj tie farby, aké som namiešala na tú oblohu, sa mi veľmi páčia. Také fialovo-ružovkasto oranžové odtiene. Čiže z tohto mám veľkú radosť. Mňa to veľmi teší, keď sa mi niečo tak podarí, niečo vytvorím a potom sa na to pozriem spätne so vstupom času. Som taká spokojná. Asi taký najväčší obraz mám tuto za mnou. Neviem, či sa mi celý zmestí do záberu. Vyzerá teda nejako takto. Je to tiež také abstraktné umenie, ktoré vlastne vzniklo ako vlastne všetky takou improvizáciou, bez toho, že by som to nejako plánovala. Je to také autentické dielo. Ja som ani nevedela, čo idem maľovať, keď som to išla maľovať a zrazu z toho vzniklo niečo také. Tu som tiež použila prevažne teda špachtle a potom vlastne som skúsila aj liať farbu vlastne tak, aby vznikli takéto stekance. Asi taký najnovší obrázok, ktorý som namaľovala, asi koľko tu môže byť, 4 alebo 5 dní dozadu, je tento, ale asi je ešte nedokončený. Ja sa neviem úplne rozhodnúť. Tu som skôr skúšala, ako funguje texturovacia pasta a taktiež som vlastne do tej pasty umiestnila aj sušené kvietky. Ale uvidím, že či ešte budem teda nejako pokračovať s týmto obrázkom, alebo už to nechám tak a vreniem sa radšej na nejaký ďalší. Nie som úplne rozhodnutá a ani nie som úplne spokojná s týmto obrázkom. Ale páčil sa mi ten čas, ktorý som s ním strávila.
teplé a veselé. Je to asi taká charakteristika tej mojej nejakej výtvarnej tvorby, lebo to väčšinou tak cítim, keď maľujem, že aby tie farby boli veselé, pestré a aby spolu k sebe tónovo ladili. Mám tu napríklad aj takúto kyticu kvetov. Najprv vlastne táto časť, ako keby ten stôl bol taká kosoštvorcová, červeno-biela, ale pôsobilo to veľmi rušivo. Lebo potom to vlastne pútalo veľa pozornosti od tej kytice. Tak som to potom premaľovala, len tak halapala na modro. Tu ešte môžete vidieť tie vzory, ktoré tam boli predtým. A tu som začala niektoré kvety tak obťahovať takou tenkým čiernym štecom. A neviem, či to bol úplne dobrý nápad. Ešte stále tam niektoré kvety mám a nemám obtiahnuté. Príde mi to ešte také trošku nedokončené, ale myslím, že by som ešte mohla si k tomu na nejakú hodinku sadnúť a trošku to podoťahovať, aby som s tým bola úplne najviac spokojná. Ešte keď som bývala v Nitre, to bolo pred 3 rokmi, my sme sa presťahovali, takže ja viem, dajme tomu pred 4-5 rokmi, som si namaľovala takéto obrázky. Neviem, čo to do mňa vošlo, ale pamätám si, že som v obchode Teddy videla takéto pierka. A napadlo mi, že by som to mohla nejako zakomponovať do obrázku, tak som namaľovala takú postavu. Potom som z takého zlatého papiera vystriela ako keby opasok a náušnicu. A ďalej som vlastne pierkami dorobila sukňu. Ale tak toto je také, príde mi to také trošku detské. Že by som to asi možno do nejakej detskej izby umiestnila. Ale zase není to zlé. Podľa mňa celkom pekný nápad. Aj tie farby sú celkom pekné. A tu sú tie šaty teda vlastne z čiernych a sivých pierok. Aj tie šaty celkovo a vlasy sú vlastne čierne. Ešte starší obrázok, než sú tieto, je tento, ktorý som malovala teda na kus dreva. Tento nemá až také výrazné farby, by som skôr povedala, že dosť nevýrazné a také, pôsobí to tak veľmi tmavo celé, ale aj tak sa mi veľmi páči kombinácia farieb, ktorú som použila na tie oblaky a aj na ten kopec. Je to také rudo, hnedo, čierne a tie oblaky sú také rúžovo, bordové až do fialová. Celkom taká pekná farebná kombinácia.
najstarší obrázok, ktorý mám. No takto, mám ešte aj obrázky, ktoré som malovala ako dieťa a tínedžer, no hej, akože, ale to sú také detské krespičky a tak to nerátam, ale taký, dajme tomu, že solidný obrázok na nejaké plátno, hej, tak je tento. Ten som malovala ešte v Skalici a mohlo to byť asi 10 rokov dozadu určite. A je to nejaký taký vesmírny kvet. Neviem, prečo mi napadol vesmírny kvet, keď som to malovala. Ale je to vlastne taký ako keby lotusový, ružový kvet a sú tam vlastne aj také bodky ako hviezdy. A taktiež ako peľ alebo nejaké také malé čiastočky biele. Ďalší nečakane žltý obrázok je tento kvetinkový, ktorý mám veľmi rada inak. Tu som si veľmi dala záležať na detailoch, na rôznych malých podočkách, malých lístočkoch a celkovo detailoch. Áno, keď potom sa už človek sústredí na tie maličké detaily, tak ten výsledok potom vyzerá tak ostro, alebo ako by som povedala. Aj tá kombinácia farieb sa mi podľa mňa celkom podarila. Takže toto je taký veselý obrázok. A toto je aj posledný obrázok, ktorý si dnes ukážeme. Viacej ich zatiaľ nemám, ale verím, že sa to určite časom bude rozširovať táto moja zbierka obrázkov. Ešte ich mám niekoľko, ktoré som porozdávala, respektíve darovala ako darček, ale tie samozrejme nemám doma. Tak, ale napadlo mi časom, že by som možno rozšírila také svoje portfólio a že by som možno z niektorých obrázkov spravila printy, ktoré by ste si mohli kúpiť na nejaké moje potenciálnej web stránke. Takže mi dajte vedieť, že či by pre vás niečo také bolo atraktívne, či by ste si reálne vedeli predstaviť, že by ste si kúpili nejaký taký print alebo možno aj originál nejakého obrázku. Ja nad tým celkom premýšľam a mňa by to celkom aj tešilo, keby viem, že môj obrázok visí niekomu na stene a niekomu môže robiť radosť. Takže s touto myšlienkou sa pohrávam a budem rada, ak mi teda napíšete, čo si o tom myslíte. Ešte som vám chcela ukázať, že aké farby používam. Používam 3 rôzne značky farieb. Všetky sú to akrylové farby. Kupujem si ich teda buď na internete alebo v kreatívnych potrebách. Napríklad aj tu v Bystrici máme taký obchodík v centre mesta. A používam teda značku Winsor Newton. A väčšinou si takéto trošku väčšie flaštičky kupujem.
Ďalej som dostala od sestry takú celú sadu akrylových farieb Van Gogh. Takže aj tieto používam, tie už mám skoro celé minuté. A potom používam francúzsku, teda parížskú značku Le Franc Bourjois. Neviem, či som to správne vyslovila. Každopádne je to celkom známa značka farieb. Vlastne všetky tieto tri značky by mali mať kvalitný a sytý pigment a určené teda aj pre profesionálov, ale aj pre možno nejakých začiatočníkov. Pritom je to také sú oveľa lepšie než nejaké tie základné, čo si kúpite v bežných obchodoch. Takže tie farby sú oveľa sytejšie a kvalitnejšie, lepšie sa s nimi pracuje, takže ak vás láka maľovať, tak skúste začať možno teraz nejakými základnými a potom si odporúčam určite kúpiť nejaké také trošku kvalitnejšie. Tak to bolo teda všetko z mojho umeleckého okienka. Dúfam, že sa vám video páčilo. Určite vám natočím aj pokračovanie, keď svoju umeleckú zbierku trošku rozšírim.